veľkú hlavu. Z Košíc. So dvomi sestrincami, so dvomi bratrancami. A nauč sa rozprávať veľká hlava. A Tonka... Ideme do Popradu Aquacity. Ale Tonka nevie plávať. Nie, ty vieš. Obliekla som si takto. Takéto šlaty. Také šlapky. Tak, jak budeme v Popradu, sa vám ozvem, už sme lístky šťavník. Už len jednu zastávku v Ganovce. A potom sa vám ozvem, jak budeme v Popradu. Asi sa vám neozvem, lebo mobil bude mať kabinky, no v Batomu. Neviem, tak neviem. Prepačte. Potom sa vám ozvem. Čaute. Budeme v Popradu. Konečne. Sme tu. Teraz vám nakomorujem Poprad. Kde ideme? Tak. Vystupujeme z vlaka. Teraz ma nebudete počuť. Tak to dám. Sesternica Vivien, sesternica Evka. Sesternica bratranec. Hej, na Čuporo. Bratranec Stanisław. Bratranec Mitko a oco. Mama tu je. Naťahká sa po letisku. Tak kde sme prišli, ale nevieme kde. To sme už asi tu? Neviem. Sme tu. Asi sme tu, nehovoria, neviem. Tá, mamoky, vylavo, tam, asi... Toto modré, neviem. Ten Ujo nás dovedie. Ne, Ujo, Gáďo. Little. Za chvíľu sme tu. Idú do Lidla. Ideme do Lidla. Hej, ešte raz zopakujem. Lidl, Poprad. Zatiaľ sme kúpili len toto, asi. Vladeček. Hej. A Vivienka Lalisatka? Kádíky. A keď si len drek? Tak. Ale som rád. Čo sa máme? To je náš nákup. Tak sme vyšli z Lidlu, ale ideme Aquacity. Sme tu. Ale my ideme nuka. To je vonka. My ideme nuka. Se teším. Koude počul Aquacity. Sme tu. Konečne. Tak to vyzerá. A potom pôjdeme tam. No, uvidíte. Tak to. Takéto náramky máme. Nie, lebo ty si povedala. Čo to vyzerá? A to kde sme teraz? Aquacity? Nie. Aquacity Poprad. Nie, je to Spišská Nová Ves. Hej, Spišská Nová Ves. Dobre. Napíral do pispirovka. Sme tu zim pre. Ha, bing. Mama išla po schodoch a jej. Fuj, pachneme. Tak toto vyzerá. Ideme sa obliecť a potom sa vám ozveme. Sme pripravení a ideme do bazéna. To vám nebudem kamerovať. Tak ľudia, teraz sme vyšli z bazénu. Sme boli do veľkých bazénov, aj do malých. Potom sme išli na jak sa to volá? Na tobogany. Teraz sme sa prezlekli. A
ideme si vysúšiť vlasy. Ideme na to. Na obed sme si dali neviem čo. Čo sme dali na kebab tanier a také buchty. Tak už mám vysúšené. Tak. Sme vložili toto na ramky. Do toho. To. Tak kde ideme, ale neviem kde. Na stanicu, alebo kde. Je 19:11. Neviem, kde sme. Kúpili sme si citronový zlatý bážan, takýto malý. Tak sme na stacione. Okay. Ideme asi jesť, neviem. Mám burger, alebo čo, neviem. Je 20:00, 8 hodín. Ešte, neviem, no tak. Ešte 1 hodina a 41 minút, alebo neviem. Nie, 1 hodina a 34 minút. Sme v reštaurácii pri stacione. Zobrala som si ten kebab box. Toto vyzerá, ona má statočku. Tak už ideme na stanicu čakať na vlak. Na stanicu. Sme hore, či kde ideme, neviem kde. Hore asi, ne? Jademe na stupište 1. Na stupište. Tak čakáme. Sme vo vlaku. Tak to vyzerá. Teraz som si dala 7 days. Tak vystupujeme. Ešte sme nevystupili. Tak. Bo vlak nám meška, či čo, neviem. Už ideme. Stihli sme to. Konečne doma. Je 23:22. Švedlár. Vivien, Euka. Renko tu. Prišiel švedlár. Taký. Mirko. Ty. Tak sme doma. Tak. Idem sa obliecť do pyžama a ideme spať. Tak dobrú noc. Čau.